Hello, čaute. Tak, máme tu ďalší reply od vás. To mi to pristalo do mailu. Mám tu také, že ideme úplne vyňuňané hry. Vyňuňané hry. Prvú s Kitakami. Je popravde, čakal som, a už dlhšiu dobu som čakal, že komu z vás sa podarí hra s Kitakami, pretože Kitakami, tá úplne brutálna legenda tejto hry, samozrejme tu si pamätajú len hodne veľkí pamätníci z jej prvopočiatkov. Krížniček so 40 torpedami s neskutočným dosahom a damageom a z čias, kedy v tej hre nebolo tak veľa ľudí, ktoré by vás vedeli counterovať, a ešte do toho samozrejme s takou funkciou, ktorá sa volala, že Friendly Fire, v preklade vlastný damáž, priateľská palba bola aktívna, to znamená, vedeli ste zabiť a zničiť aj vlastných, pokiaľ ste ich trafili. Takže vtedy to bolo celkom halúzne, prišla Kitakami, pustila svoju sádku torped, nejaké skončili vo vlastných, nejaké venemákoch. Tak si chlapci a dievčatá, a.k.a. Oleg, Vasil a Svietlana, povedali, že Kitakami je velice špatný nápad v tejto hre, v tom štádiu. Tak Kitakami z tej hry zmizla, že na totálku. A roky rokuce sa neobjavila a vždy si všetci robili srandu. Čo sa stane, keď sa jedného dňa Kitakami vráti? A keďže VGčko je šialené dosť na to, aby to do hry fakt vrátilo, tak to do hry vrátilo. Len to teda vrátilo v takej nejakej podobe, že hodilo na Kitakami na tier 10, dalo tomu super hlbinné torpeda, ktoré sú schopné samozrejme storpiť bitevky a lietadlovky, a potom normálne torpeda, samozrejme. Tým, že sa tie torpedomety nenabijú naraz, ale postupne sa dobíjajú. Takže síce máš strašne veľa torped, ale máš celkom slušne veľký spot. To znamená, je ťa vidno na dosť veľkú vzdialenosť. A máš pancirovanie a la tier 4 Kuma. Takže príde dedečko so 127 mm kanonami, prebije tam APčka a rozoberie ťa ako Lego. A protilietadlová palba, mám taký dojem, že nič moc. No a máš smoučik, máš boost, máš heal. Doslova si robený na čisto len na to, aby keď nájdeš zhluk nepriateľa, a.k.a. minimapa, prosím, napravo dole, máš nabité torpedomety, tak rozsievaš lásku, zlo a peklo. Samozrejme úplne ideálne, pokiaľ sa tam tí ľudia akože držia ešte pokope, pretože oni keď sa budú držať pokope, tak sa samozrejme ľahšie bude torpiť. Oni sa takzvane o tie torpedka podelia, teraz ste videli, keď prepol na Stalingrada, že tohoto automaticky to takzvane hodilo ten priesvitnú výseč, pretože ako som povedal, nie si schopný trafiť s tými superhlbinnými torpedami krížniky. Takže v podstate tvoja hra je ako vozím sa doľava doprava, točím sa, jak kolovrátok, pretože samozrejme čo iné môžeš robiť. A sem tam sa ti stane, že použiješ aj delá. No a keď máš takto dedečko, tak samozrejme prepínaš tie normálne torpeda, teraz to je vidno, ako prepína to trojku Saladin. No a budeš sa snažiť storpiť ešte aj normálne dedečko, pretože to sú štandardné torpeda. Rozdiel je samozrejme v tom, že štandardy sú ale európskeho charakteru, pokiaľ sa nemýlim, ja to skontrolujem, ale mám taký pocit, že áno. Štandardy sú len ten maličký damážik a samozrejme sú prehobiné s damážom 24. Tak to pozrieme, aby som náhodou nepovedal úplnú čičovinu. Ale je to tak. Takže si to vieš prepínať v rámci tej hry. Toto je, ja mám teraz taký dojem, že toto je funkcia, ktorá prišla ofiko do hry až z Yamagiri. Ako tier 11, ktorá pokračuje v linii zo Shimakaze, kde Yamagiri si dokáže prepínať medzi kratšími a dlhšími torpedami.
Kitaka mi dostala podobný gimmick až na to, že to neprepína medzi, v podstate prepína takto medzi kratšími a dlhšími, ale tam ide o to, že tie kratšie, dobre hovorím, že sú kratšie, že? Mám taký pojem. Toto sú 20 km, to sú prehobliny a tie sú 12, dobre hovorím. Len si to hovorím, aby som náhodou nepovedal niečo špatné. Tie klasické kratšie sú v podstate európskeho charakteru, to slabšie, ale trafia úplne všetky ciele, tie silnejšie sú prehlbíne, sú určené len na bicepky a lietadlovky. A je to v nejakom momente, to znamená, pokiaľ nájdete takto, teraz to je krásne, ale vidno, to je úplne proste super. Tu je to vidno, ako veľmi veľa ľudí je okolo, to znamená, fakt tu máme koho torpiť, to možno zväčšíme ešte. Znamená, vy pokiaľ ste v tej obranej pozícii a tí enemáci sa do vás buď tlačia, alebo sa takto akože šúchajú kade tade, vy ste na tom úplne fantasticky, pretože vám vážne stačí chodiť doľava doprava, len sa točiť torpedomety zľava sprava a len si to nejakým spôsobom postrážiť. A to máme inak Junga napravo. Zase sme niečo trafili, nejaké torpedko. 8 torpedo, 130 000 damage doma, vybavené, hotové. Dobre, že? Ja som povedal, keď som to hral, že je to zábavné do tej miery, pokiaľ ti vyjde hra. A to nebudem ako fakt preháňať, pretože teraz si pozrite dela. Jo, zabili sme ďalšiu lodičku. Neviem, čo teda Yuyong robí, nerobí. Yuyong prestal práve strelať, vystrelil jednu nejakú krivu a akože už si povedal, že nechce pritom je na permaspote. OK, tak toto Yuyang neviem prečo, či bol úplne v šoku, že ho práve ustreľava Kitakami tými delami, ale no tak ako dobrý deň. Medzi tým sme niekým torpedom tam vypli chudá gekačka, alebo čo to tam vypli, ale mám pocit, že to bolo gekačka, ktoré bolo pri tom ostrove. Alebo niečo iné, všimol som si tejto chvíli, ale akože tie enemáci sú stále tam, kde sú. Hej. Celkom vtipné na tom je, že práve Stalingrad nejde dopredu. Pretože vedieť, že pre tebou proste to super kartonové Kitakami a ty máš ten radar na 12 kilákov, vieš, že Kitakami ťa môže trafiť len tými detskými torpedami na čumak, že toho damage by si teda zniesol a hlavne by si ochránil všetky bitevky. Stále im pekne zahral. Enufak. Ja mám skôr taký pocit niekedy, to zase sa teraz môžem pustiť do nejaký fialej, že keď to hráš moc na štatistiku, na tie čísielka, tak občas proste zahráš jak lopata. Pretože úplne evidentne, keď si pozrieš tú mapu, kde sú vlastní, to znamená, bereme teraz zelených akože náš tým, tak vidíš, že ako nikde nejak extra blízko pri nás, ne, že by úplne doslova, že mali pod kontrolou celú tú pravú stranu tej mapy. A aj napriek tomu, že enemákov tam bolo rozhodne viacej. A tak Stalin absolútne 0 bodov v tej vzdialenosti, kde je, tak ten radar si môže akorát tak strčiť do prístavu. A tak bitevky trpia, pozri sa, 9 trafených torped, 158 000. Pekné, že? Ale to je práve, ja by som Kitakami prirovnal v tejto chvíli k Yinanovi. Yinan je panázijský krížnik, ľahký, ktorý takisto má 40 torped, má ich len hlbinných, nie super hlbinných. Rozdiel je v tom, že netrafia dedečka len, ale dokážu zasiahnuť aj krížniky. To je presne tá trieda, ktorú má Yuyang. To znamená, my máme 3 druhy torped, sú normálne bežné, hlbinné a super hlbinné. Tam ide o to, v akej hĺbke vlastne plávajú a tým pádom tá čiara ponoru musí byť, alebo respektíve ten ponor tej lode musí byť dostatočne hlboký na to, aby ho tie torpeda trafili, preto sú akože super hlbinné, že neplávajú v podstate, my síce vidíme takto tie guličky na vode, ale znamená, že sú veľmi hlboko v vode. Takže tie ciele, ktoré majú nízky ponor, malý ponor, ako majú dedečka alebo krížniky, nevedia trafiť. Potom sú normálne hlbinné torpeda, ktoré už trafia krížniky. Vzhľadom na ich váhu, tak je to nejako koncipované, tá hra má to nejaký zmysel. No a Yinan s tými normálne hlbinnými torpedami síce má problém, povedzme, s triafaním torpedo dedečiek, že tam ich nevytorpí, ale na druhej strane má obrovskú kadenciu na tých delách, takže zasa vie to nejako kompenzovať. Teraz vidíš, že sme museli pre normálne torpeda, pretože Yoshino je práve ten križník a my to nemáme na výber. No a toto je presne taký ten typ hry, kedy v podstate jazdíš doľava doprava, pretože takisto Yinan má 10 a 10 torped na každej strane. Plus k tomu má reloader, to znamená vie z toho spraviť fakt, že
dvacku na každej strane, vie sa otočiť, vie si dať smoučiček, vie sa zakryť a vie ešte zošľahať tie lodičky do toho bonusom tými delami, pretože fakt tá kadencia je dobrá. Do toho extrémne silná protilietadlová palba u Inana. Takže Inan celkovo je akože skvelá, čo sa týka štatistických parametrov. Ale to, čo je podstatné a to, čo má spoločne s Kitakami z môjho uhla pohľadu, je, že je to loď určená doslova na obranu. To je loď, ktorá nepušuje, to znamená nejde dopredu. Teraz to sice vidíme, lebo enemáci sa úplne tí sa pomýlili niekde, ja neviem, tí vole v určení toho, čo robia. Dve bitevky skované na kraj mapy, naháňa ich Kitakami, no po tie špambu. To ako, tu ani sa nedivím. Toto je úplne šialené. To je akože extrém úplný. Nechápem ako čo, ale hovorím, toto je bohužiaľ vina Stalingradu. Old Stalin, kým sa spamätal a teraz aspoň vchádza medzi ako keby to ABC s tým radarom. To neviem, či mu toto pomôže úplne. Ja osobne by som teraz si trpeť a dával si to na Republiku. Určite prvé som poslal na Vermonta, tie to tak šialené sú, že Vermonta odpali, ale asi by som trpil radšej repu, ale mám taký pocit, že asi možno dojdu rovnako do tej situácie. O, teraz repa ide, dobre. Vidíš? O, sme pod radarom Stalingradu a radar aj skončil. Toľko radar od Stalinu, takže si nás prebliklo, ale that's all. Hovorím, tam to je presne tá situácia. Aj s Inanom ti môže vyjsť hra, kedy enemáci doslova si proste povedia, že jej, ja idem pušovať a potom ty z tej lodičke s tým brutálnym smokom si povieš, dobrý deň. Jako, zahral si? To je presne o tom. My sa tu pozícia, my sa vozíme na kraji mapy. 270 tisíc damage. Na pravej strane. Kitakami. Loďka, ktorá je zábavná, pokiaľ ti takto krásne vyjde hra. To isté sa hovorím týka aj samotného Inana. Pokiaľ ti vyjde hra, enemáci pušujú, ty si sadneš do smočíku, popúštaš torpedka, hodíš tam reloader, kamaráde, 200 plus 1000 hra, doslova jak svojí s prstom v zadku a máš kľud, vysmiatý, spokojný, povieš, aká fajn loďka a všetko OK. No i Kitakami the same. Samozrejme s trošku väčšou výhodou, že predsa len tie 20 km torpeda, to znamená s dosahom 20 km, sú predsa len o niečo trošku akože lepší spôsob torpenia NMA-ka ako tých 13,5 km od Inanu, ale, hej, dá sa. Vidíš, tu sme proste mali výhodu, že na tejto mape veľakrát sa proste stane, že tí enemáci sú takýto nejaký pomýlení a nevedia, čo vlastne chcú a motajú sa tam a fakt si potom človek povie, že na E3 je ostal úplný pokladov, pretože nechápeš, čo tam furt tí ľudia robia okolo neho. Medzi tým, ako ja tu samozrejme kecám, tak 300 tisíc damage doma, šima s double killom. Hej, pre istotu. 300 tisíc damage s Kitakami. A trafených 17 torped. Ja proste vozíš sa doľava doprava, proste nebudem ďalšie torpedo. Tu ideme na slepucha, sme sami. Je to až neuveriteľné v podstate, akým spôsobom dokázal domáci tým doslova, že prehrať túto hru. Pretože za normálne okolnosti enemáci skovaní na kraji mapy nemohli predstavať až tak veľký problém. No Vermon bol 100% po floodingu, tu môžeme rovno strieľať s tým súhlasím, pretože ako tu už nemáme čo robiť. Vidíš, bum, došla jedna rana, poriadna. Do toho ešte šlách do republiky, 330 tisíc, že, pre istotu. To už sú damage, čo? 330 tisíc, kamaráde. To sú proste mordy. Teraz vidíš, ako dlho trvá Kitakami, kým zomrie. Republika s Hečandami, odzadu Yoshinko a vybavené. Jojoj. A toto je práve to, prečo nechceš, aby bola Kitakami schotnutá, to je to, čo som spomenul. Keby ten Stalingrad hneď z úvodu, už keď teda, tam mal takú presilu, došiel dopredu a pustil radar, tak nemáme replay. Balabum, my máme replay. Ja to zrýchlim na tie posledné minútky, pretože toto fakt nemusíme absolútne proste pozerať. Akým spôsobom tá Shima ich odťahuje, teraz sa pozerať, ako Shima odťahuje do kraja mapy. Je toho demo, aj tu repuje všetko, dáme to vidíš na tom kraji proste, jak to tam odťahla.
Ja musím povedať, že ako toto video doslova vydávam len kvôli tomu šialenému damage, pretože 300 tisícové hry sa nerobia denne. A obzvlášť teda nie s kitakami. A ja neviem, pre mňa je to strašná záhada, alebo takto, pre mňa je to stále... Zatiaľ mi to, tie replaye, ktoré som videl za teda tých pár rokov, čo tie replaye komentujem, alebo hrám, alebo hry, kde som sám nahral cez 300 tisíc damage, bolo ich dosť, tak vždy viem, alebo vždy som, alebo presvedčený som stále, že situácia musí byť takzvané vo váš prospech, nie je to automatika, vieš, že neprídeš do hry, aj napriek tomu, že vieš hrať loď, aj napriek tomu, že tá loď môže byť štatisticky dobrá a všetko možné, ľudia môžem povedať príklad Ohio ako bitevka, že fakt silné, včera som to zelené hral, tak mi tak napadlo prvé na um. Silné dela, dobré sekundárky, dobrá protielcová palba, rýchla oprava a bla bla bla. Že Ohio je fakt akože povedzme, že štatisticky tá bitevka je extrémne schopná a ty môžeš kľudne byť výborný hráč, ale to nezaručuje, že každú hru dáš 300 tisíc a viac. Takisto musí dojsť tá súhra tých okolností, kedy tí nepriatelia sú natoľko žičlivý je slovenský výraz, po česky neviem ako to je, prajný, alebo taký akože, že doslova ti otočia ten búček a tak nejak akože nechajú sa trošku ľahšie ustrieľať, že nemusíš doslova bojovať o každých tisíc damage, ktoré spravíš. Takisto tvoj tým nemôže byť natoľko schopný, aby ti to vyžieral doslova. A v tom prípade, keď urobíš tú kombináciu, tak ako tam už je veľký základ, že bude to 300 tisíc plus. Alebo vo väčšine prípadov, čož si myslím, že je tak možno fakt, že drvia, percentuálne je to drvia väčšina prípadov, mega veľký damage alebo mega veľké poškodenie v tej hre si spravíš vo chvíli, keď tvoj tým prehráva. Pretože tam je práve ten faktor toho, že ty už nemáš v týme veľa živých ľudí, ktorí by ti to vyžierali, takže pokiaľ si schopný, dokážeš z tej situácie vyťažiť akože pred smrťou ešte veľa. Hej? A máš na to loď samozrejme, ktorá dosť nebola rozbitá, ale takže taká mi presne, to je doslova reflektuje to, čo som práve povedal. Taldinovi veľká gratulka, že skýtaka mi dal 331 tisíc. Ďaká tomu Stardovi bych mu asi poďakoval do prístavu, že díky pane. Že teda ten radar si použil akože úplne zbytočne. Škoda, že ten tým doslova tú hru zahodil, pretože takto loknutých, alebo respektíve fokusovaný jenom ako na jednej strane. To mala byť automaticky výhra podľa mňa. Vzhľadom na to, kde všetci boli a s tým, že teda fakt Taldin to tam tú pravú stranu vyriešil úplne luxusne, takže zbytok týmu doslova to mohol mať akože na dve kliknutia a mohli to vyhrať. Škoda toho, že to bola prehra. Každopádne výsledok absolútne famózny. Pre tých, čo náhodou dávno nevideli Kitakami v akcii, tak toto je jedna z tých brutálne podarených hier, ktorá je doslova taká, že legendary, alebo respektíve taká fakt strašne príjemná. Takže berte to dneska ako takú malú ochutnávku. A keďže dneska tí videí trošku bude viacej, no a takže Taldinovi veľká vďaka za posledný replay, gratulka k takému úžasnému damage'u. A vám díky za pozeranie a my sa budeme počuť v ďalšom replay, pretože dneska toho vydáme trošku viacej. Takže zatiaľ, papi kipa, toľko to, Kitakami.